Keďže je úvod sezóny a naozaj vo svojom sade to ešte nejako nevyzerá, vôbec nie sú žiadne farby, dovolil som si taký malý podfúk vymeniť majstra za túto Vlaďku, ktorá naozaj žiari farbami a má čarovný úsmev. Ale musím povedať, že Vlaďka tu nie je teda len tak. Je aj zároveň odborníčkou, čo týka ovocných stromov a spolu si vysadíme jednu peknú čerešňu. Tak jasne, vysadíme si lapinsku. Je to výhoda v tom, že je samoopelivá, čo v dnešných záhradách už veľmi treba. Veľa ľudí si myslí, že na jeseň, aj my samozrejme odporúčame na jeseň tá vysadba tých ovocných stromov, ale pri týchto čerešňach sa trošku zastavím celkovo pri čerešňach. Brodivosť prichádza až v druhom, až v treťom roku, takže či to vysadíme na jar alebo na jeseň, je v tomto úplne jedno. Každopádne začíname jamou. No samozrejme, vykopal si to celkom fajn, musím ťa pochváliť, lebo veľa ľudí je lenivých. Chcel som sa spýtať, lebo jama to je moja doména samozrejme, keď je dobre jama umiestnená a netreba ju nejako už posúvať, tak som rád, že sa to podarilo na prvý krát. Šikovný si. V prvom rade, keď si človek prinesie voľnokorenný stromček domov, zásada je mať nažnice. Čo sa týka vlásočnice, nestriháme radšej, alebo keď tak úplne jemnučko, ale tieto hrubšie korene, kľudne, nebať sa, zastrihneme. Obnoviť rezné rany. Nikdy nesadíme stromček ako my teraz, hneď, ako si ho donesieme domov a ho zostriháme. Treba ho minimálne, udáva sa vlastne učebnicovo, do 24 hodín. Naozaj aspoň tých 12 hodín treba mať ten koreň ponorený vo vode. Takže nebať sa toho, že by sa niečo stalo, ale zase naozaj nie dlhšie. Takže máme po vodnom kúpeli, môžeme ísť do zeme. Môžeme. Predtým, ale ako pojeme do zeme, viem, že aj teda vy veľmi často využívate, však sledujem. Ja si myslím, že sú to mykorizné huby, ktoré potrebujeme aplikovať na koreňový systém. Musí to byť priasne na tom koreni, pretože keď to bude len v pôde a nebude sa dotýkať koreňovej sústavy, tak tá huba nám neprežije. Ono to sice vyzeralo ako granulky, ale sú to huby, ktorá síce parazituje na tom koreni, ale dobre nám parazituje. Lepšie je pôdnu vlastne vzdušnosť nám do toho koreňa dáva a tým pádom nám privádza veľa živín. Dobre, do akej hĺbky a ako natočiť ten stromček? Dôležité je hĺbkou aj ide nám podľa podtníku. Ten podtník máme mahalebku, toto konkrétne. Je to stredne rastúci podtník, takže nikdy nesmieme podtník zasypať, kde vlastne je to miesto očkovania prvé, takže nikdy ho nesmieme zasypať. Substrátik. Kedy dávame kolík? Podľa teba, kedy máš taký svoj postup na kolík? Už aj za chvíľku môžeme dať. Už vlastne, kolík sa ti už pozrie sa o to? On sa už asi pýta. Už chce ísť. Kam umiestniť? Tak určite tak, aby zás nám... Toto nebola veľká koreňová sústava, áno, takže super, nepoškodíme. Ale musíš ísť hlbšie. Len zatlač. Neboj sa. Veľká. Neboj sa ti nič. Utlačíme a teraz si dovolím stromček vydatno poliať, tak aby ňom stála voda, ktorá po chvíli steče a potom dosypem a buď vytvoríme zálekový tanier, alebo použijem závlahu, ktorú tu vieme využiť, lebo tu je natiahnutá. Na záver ešte posledná otázka, povysadbový rez. No robiť, v tomto prípade nerobiť. Záleží samozrejme, aký máme stromček, aký je narastený, aký je rozkonarený, ale na jeseň moc neodporúčam, pretože tam teda môžu prísť hneď tie mrazy. Teraz už je to menej pravdepodobné, dúfame teda, že už tie mrazy nám neprídu, ale kľudne treba zakrátiť 2/3 z výhonu, môžete zobrať, keď je povysadbový rez na jar. Netreba sa toho obávať. Takže vidíte, netreba sa toho vôbec báť. Prvotnú jarnú výsadbu máme za sebou.